fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex on. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Kamaráti, verím, že ste precítili lepenie tejto Audiny. Je to A5 v takej veľmi peknej zelenej farbe s dobrým konfigom, dobrým interiérom a vychutnala si u nás veľmi veľa služieb. Konkrétne všetky. Okrem lepenia čelného okna je na tom aute všetko. A budete stretávať určite častejšie. Ja určite, vy možno menej, ale kľudne bude vždycky v RDM-ke. A to kvôli tomu, že asi pohľadom na evidenčné číslo vozidla, ktoré súhlasí aj s tým logom, ktoré je hore, alebo súhlasí s logom, ktoré mám, počkaj, kde to mám, na tejto ľavej nohe, tak je každému jasné, že to súvisí s našim životom. Je to Audinka, ktorá patrí RDM-ke a je nalepená celá vo folii, keramikou ošetrený interiér, kolesa, použitá najlepšia chémia, proste auto, ktoré, viete, dostane lásku, ale verím tomu, že sa nedostaneme do stavu, ako síce jazdím teraz na inom firemnom, že obuvníkové deti chodia bosé, pretože hento auto sa umýva asi najmenej, no tomu ver, najmenej ako môže. Keď tak ja si ho prevysám a tak ďalej, ale však poznáte to každý, kto máte vlastný biznis, že vaše je asi na poslednom mieste, všetko zákazníkov je samozrejme prednejšie, lebo tak to proste má byť. Čiže toto bude taký krásny náš projekt pozorovací, kde si budeme skúšať nové keramiky, ako fungujú, ako sa správajú počase, ako vyzerá fólia, budeme si meniť časti na tom aute za rôzne novšie produkty, iné. Proste viete, aby sme vedeli dokonale, čo dávame, s čím pracujeme a to, na čo sme v podstate hrdí a čo dávame na tie najdrahšie a najlepšie auta. Kebyže máte cestu ku nám, tak určite sa zastavte, pretože vo vnútri vás čaká aktuálne vynovený sortiment v obchodíku, prípadne určite aj v rámci nášho e-shopu, kde budú pridávať sa aktuálne desiatky nových vecí, hlavne čo sa týka príslušenstva produktov pre auto. To znamená, že ja neviem, od nejakého organizéru do kufra, ktorý by som si dal, po inú výstražnú vestu, hevery, blbosti a tak ďalej. Proste všetko, čo potrebujete aj pri takej bežnej činnosti pri autičku, keď ho nechcete iba proste hladkať, umývať, ale normálne ho reálne v živote používať. S tým, že veľa inak otázok občas príde, že či máme reálnu kamennú pobočku, kde sa dajú nakúpiť veci. Všetko vždy, keď idete na e-shope, že je skladom, to znamená, že je to v tejto budove u nás, čiže prídete sem hocikedy od pondelka do piatku, od 8 do 17:30, niekedy aj neskôr, hej, napríklad ako teraz, tak sme tu a viete si to u nás v podstate zakúpiť. Keď už máš čokoľvek na nás, píš do komentárov, no a užívaj deň, svet je krásny.